že teda či ste skôr teda ranný typ alebo nočný typ? Ja si myslím, ja strašne rada spím, takže ako ranný typ, nočný typ, skôr... Či vstávate teda radšej ráno, nejako skôr vstanete, večeríte teda skôr spať, alebo teda radšej ponocujete? Radšej ponocujem a ráno, dlhšie pospím, ale keď chodím do roboty, tak samozrejme, že ráno skoro vstávam. A keď teda spíte, tak teda koľko zhruba tak zvyknete spávať hodín denne? Keď chodím do práce v týždni, tých 5 až 7 a potom to dospávam v sobotu, potiahnem možno aj 10 až 12 hodín. A ako hodnotíte kvalitu vášho spánku? Zatiaľ v poriadku, kvalitný. A si nejako uvedomujete, že tú hĺbku spánku, že je teda hlboký, alebo skôr teda je taký plíči? Hlboký určite. Lebo ako večer láhnem, tak sa ráno zobudím. A máte aj nejaké špeciálne požiadavky alebo nejaké návyky pri tom zaspávaní, alebo teda keď idete teda spať, že či potrebujete mať, ja neviem, napríklad riadne vyvetrané, alebo nejakú zimu v izbe, alebo veľkú tmu, alebo možno mať aj svetlo zapnuté, alebo nejakú hudbu pustenú, alebo teda čo teda také vy preferujete pri takom kvalitnom zaspávaní? Skôr ticho, tma a vidím posiel, spím, takže ja... Žiadne aktivity predtým, že by som musela niečo meditovať. Nie, nie. Nemám problém, chvála Bohu, so spánkom. A zvyknete si zdriemnúť aj cez deň? Nie. Nie. Iba to dospávanie rané. To rané dospávanie cez víkend, áno, ale cez deň nie. A prečo napríklad nepotrebujete cez deň si podriemať? Že necítite únavu alebo niečo, nejaký iný dôvod? Únavu cítim, ale vzhľadom k tomu, že bývam aj v rodinnom dome a stále je čo robiť, takže skôr sa cez víkendy pohybujem vonku a... Možno, že až je nejaké zlé počasie a nedá sa ísť von, tak určite tá únava, keď človeka premôže, tak raz za štvrť roka je toho ten šlofik taký nejaká polhodinka, ale bežne nie. A tak nejak, že keď napríklad pozeráte televíziu alebo niečo študujete na internete, či vám tak akože nezvyknú uklipnúť očka? No, veď televízia je môj uspávací prostriedok, takže ja sa jej radšej vyhýbam a nepúšťam ju, lebo v tom momente spím. Takže asi tak. A čo sa týka napríklad zobudzania, tak budíte sa sama, alebo teda skôr potrebujete na to budík, alebo už teda máte to také teda nastavené, že teda zobudíte sama od seba? Mám nastavený budík, ale väčšinou sa už zobudím sama od seba, čiže vyzerá to tak, že môj organizmus je už nastavený na tú prebudzanie v určitú hodinu. A máte nejaké návyky po prebudení, alebo také, že čo by ste teda poradili na taký pozitívny začiatok nového dňa? Pozitívny začiatok nového dňa. Ja si myslím, že vstať tou pravou nohou je vždy dôležité a každý deň je taký, aký si ho človek urobí. Čiže keď chcem byť negatívne naladená, tak asi budem negatívne naladená, ale keď chcem sa dívať na ten svet z tej krajšej stránky, tak sa tak aj dívam. A väčšinou tá rana káva musí byť, hej. Ale nejaké také špeciálne rituály nie, nemám. Stačí pozitívne myslenie, dneska bude dobre. Jasné, pozitívne myslenie, dneska bude dobre, tak aj bude dobre. Ste skôr ranný typ, alebo teda nočný typ? Aj nočný som býval, aj som ranný. Takže... Vydržím byť aj dlhore, aj musím aj stávať skoro, popri deťoch. Tak o pol siedme už hore. Takže zvyknete teda vstávať o tej pol siedme, hej? A teda spávať chodíte kedy? Alebo teda ako ste chodívali spávať, keď ste teda ešte nemali deti a teraz teda, keď už máte rodinu? Keď som nemal deti, 10, 11, 12. A teraz aj skorej radšej, aby som sa vyspal, hlavne. Kvôli deťom, hej? No, kvôli deťom a do roboty to o 5 asi stávam, aby som bol na 6 v robote. Takže koľko teda hodín zvyknete spávať denne? 6 plus minus 6. A stačí vám to? No niekedy si po obede schrupnem. V nedeľu. Takže iba v nedeľu? Alebo Väčšinou v nedeľu si. Potom ako dlho trvá teda takéto schrupnutie? No to je nejakých 20-30 minút len. To stačí asi. Preberete sa a môžete znova fungovať, áno? Áno, asi tak dá. A máte aj nejaké špeciálne požiadavky alebo respektíve nejaké návyky pri tom zaspávaní, že potrebujete teda niečo mať, nejaké špeciálne buď tmu alebo teplotu nejakú inú v miestnosti alebo pri otvorenom okne musíte spať? Dobre vyvetrané a ja keď sa dám vodorovne, tak hneď som tvrdý. Takže ani okno, ani teplota? Nie, stačí naležať to a už spím.
A čo by ste poradili divákom, nejaké rady, tipy na taký dobrý spánok kvalitný? Dobre si vyvetrať izbu, nie prekúrenú, a to musí prísť samé. No. A čo sa týka napríklad prebúdzania. Prebúdzate sa teda sám od seba, alebo teda potrebujete na to prebúdzanie niekoho, niečo, aby vás teda zobudil buď budík, alebo teda pani manželka, alebo deti? Ja mám budík, no, asi 4 radšej. Aj to sa mi stane niekedy, že zaspím. Uh-huh. Nie je to pravidlom, ale raz za čas. Uh-huh. Zaspím, no. Tedy sa zobudíte sám, alebo teda vás niekto zobudí, že ste zaspali? No, niekedy ma tak mykne. Asi tak podvedome som už naučený, že mám stať a idem. Máte teda nejaké návyky po prebudení, že čo by ste teda tak akože poradili na taký pozitívny začiatok dňa? Čo, taká klasika, hygiena. A dobre studenou vodou sa troška odšlapkať a... Potoku. Nie, tak doma si upustím. No, taká klasika. Aj si zvyknete nejako tak akože povedať, že tak dnešný deň bude dobrý, že sa tak akože sám seba motivujete na ten deň pozitívne? To som si aj nevšimol, asi nie, ale to príde samé. Keď má byť zlý, tak bude zlý, ale väčšinou sú dobré. Keď detičky z vás zobudia s krásnym úsmevom ráno, tak deň musí byť krásny. No, tie ma môžu hocikedy zobudiť. No, to, deti to môžu zobudiť hocikedy aj. Tak som to myslela, že to je, tak, že to je také dobré pozitívne naladenie na celý deň. To je pekné prebudenie. Aj manželka, keď prebudí, alebo deti, to sa dá aj skorej. Dobre. A ty? Počúvaj ma. A ty ako ty zaspinkávaš? Chodíš pravidelne večer spinkať? Ja chcem ísť tatínkovi a potom, keď tatíno bude chrápať, tak sa príjemne s ním k mamine. A keď zase chcem ísť ku tatovi, tak tam mám, môžem ísť. A keď ešte nejdem do... Keď ešte nejdem z detskej mamine, tak sa mi niečo také zle sníva. Že keď niečo buchne, tak príde Ježibaba, už vidím, ako aj vyzerá. Ale nie, Ježibaba není. Ale keď niečo buchne silno, tak... To susedia buchnú. Nie, keď mi niečo u nás doma s niečím ja buchnem... Je ty. Rukou a potom príde Ježibaba, otvorí dvere a už vidím, ako vyzerá. A ty si videl už Ježibabu u vás doma? Iba to bol môj taký sen. Aha, to sa ti snívalo, aha. A počúvaj ma, aj ti zvyknú rodičia čítať pred spaním, alebo si čítaš ty sám nejaké obrázkové knižky? Ja neviem si čítať na knižkách. No ani si nepozeráš obrázky v knihách, a takže by si svoj vlastný príbeh vymyslel? Kniha si iba pozerám obrázky a maminka s tatínkom ti čítajú pred spaním? Mm-mm. A ty by si chcel? Ja som by chcel, ale neviem ešte čítať. No ale že či by si chcela, aby ti mamka s tátkom čítali? Áno, iba že nečítajú. A prečo? Ja som im to ešte nehovoril, že majú čítať. Ja, oni vlastne o tom ešte nevedia, že ty chceš, aby ti čítali. Takže im to dneska už môžeš povedať. Vedia, iba že ja im to poviem a oni už to vedia. Lenže niekedy im to nehovorím, ale teraz už im to poviem. Dobre. A aké rozprávky sa ti páčia? Heidi a... Maša a lúpežníci a psíček a mačička.